stredu 3. hracieho týždňa sa odohrali derby zápasy. My sme si posvietili na ten posledný medzi Budoj Bulldogs a dinosaurami v Chladničke. Z úvodných vyjadrení pred zápasom bolo cítiť veľké očakávania a najmä odhodlanie vyhrať. Nasúkaním góly a betonovať. Samotný zápas bol velice svišný a obsahoval všetko, čo skvelý zápas má mať. Množstvo šancí, veľa krásnych akcií, veľa striel na bránu, oduševnený obetavý výkon. Víťazstvo Bulldogov 5-2, ktorí po 2 zápasoch nastúpili aj s posilou v podobe Jara Gunára, bolo zaslúžené. Na druhej strane dinosauri predviedli tiež vynikajúci výkon. S výsledkom ale úplne spokojní neboli. Kolektívny výkon bol super. Snažili sme sa dať viac golov ako super, ale dneska sa nám to nepodarilo. Skončil zápas 5-3, ale nechali sme tam srdiečko na palubovke 5-2. Pardon. Prehra ich mrzela o to viac, že Dominik tento týždeň oslavoval narodeniny. Oslava víťazstvom sa teda konať nemohla, no napriek tomu Dominik, všetko najlepšie. Ďalší zápas hráme s Rysmi. Bude to tiež vyrovnaný zápas ako dneskajší a už sa budeme snažiť dosiahnuť naše prvé víťazstvo. Výsledky posledných zápasov 3. týždňa sú nasledovné. Dilema Bulls proti Wasabi 0-3, Kladivá proti The Newcomers 4-10, Budoj Bulldogs proti Dinosaurom v Chladničke 5-2.